Ahoj Juraj, teším sa, že ťa môžem privítať v mojom podcaste Kariérna kaviareň. Vitaj. Ahoj, čau Peťka, ja som rád, že tu môžem byť a chcel by som privítať aj všetkých tvojich fanúšikov a teda sledovateľov, ktorí nás či už vidia alebo počúvajú, takže ahojte a teším sa na tento rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj za to, že si to takto krásne uviedol a dnes teda spolu na tejto virtuálnej káve pohovoríme o tvojej kariérnej ceste, o budovaní tímu kolegov, tvojho podnikania v takom zaujímavom segmente, musím povedať pre mňa, a síce teda v segmente detekcie únikov vody, čo je teda veľmi zaujímavá oblasť, kde nepoznám veľa firiem, ktoré by sa týmto zaoberali. Pravdu povediac, teda poznám len tú tvoju firmu, takže verím, že aj z tohto pohľadu to bude zaujímavé rozprávanie. A teda spoločnosť sa volá Pipe Control a pôsobíš v nej ako konateľ, ale samozrejme to nabaluje aj ďalšie role, ktoré súvisia aj s tým, že chodíš aj sám na zákazky, si aj obchodný riaditeľ, takže taká 360 stupňová rola, čo teda asi nie je nič nezvyčajné. Vystihla som to správne? Je možno niečo, čo by si doplnil? No, akože z toho pracovného života si to vystihla úplne dokonale. Je to v podstate taký jeden veľký kolotoč, ktorý v podstate, keď roztočíš, tak to už nejde zastaviť. A každopádne by som určite ale doplnil, že v súkromnom živote som teda hlavne šťastný manžel a otec dvoch detí, takže tá rodinka je pre mňa vlastne taký základ môj a aj hlavne toho môjho úspechu a teda tá rodinka je či už doma alebo v práci a je pre mňa dôležitá. Takže aj z toho súkromného života by som možno povedal práve to, že není to len o tej práci, aj keď veľa hodín a to podnikanie zaberá a bere času alebo ukrajuje z toho dňa. Tak toto sú také moje... Super, ono tá podpora rodiny je určite dôležitá, hlavne pri tom podnikaní ako takom a ja sa teda teším, že chcela by som teda, aby si sa s nami dnes teda o to podelil, o tie tvoje prvé kroky, od toho nápadu ísť podnikať, jednak ako si vybral aj tento zaujímavý segment od v podstate jednoosobovej firmy, ktorou si možno na začiatku bol, až teda po súčasný stav, kedy už máš aj kolegov, už si mi prezradil, že vás je teda vrátane teba 10 aktuálne. No a teda táto časť by ma mimoriadne zaujímala, toho náboru, pretože prezradím, že vlastne my sa tu v tomto rozhovore stretávame cca po 5 rokoch, odkedy sme vlastne takto u teba v obývačke sedeli a plánovali nábor, ako by si to mohol urobiť čo najefektívnejšie, vyskladať si tým ľudí, ktorý bude tvoriť takú tú atmosféru rodinnú, takže teším sa, ako nám o tom porozprávaš, ako sa ti to podarilo. A teda poďme rovno od začiatku. Povedz nám o tvojich začiatkoch, o prechode zo zamestnania k podnikaniu, ako si začínal. Vedel si napríklad vždy, že chceš podnikať, prípadne aké boli nejaké úvodné impulzy k tomu prechodu k vlastnému projektu? Určite taká u mňa tá myšlienka podnikať v podstate bola už zakorenená fakt v detstve, kedy ja som teda pochádzam úplne zo skromných pomerov, kde rodičia pracovali v takomto bežnom zamestnaní, ešte teda v socializme alebo teda už síce ale tak začali počas socializmu a to naše detstvo bolo tým poznačené, ale už nejaký ten vplyv toho zahraničia, či už Ameriky, alebo nejakých seriálov, alebo nejakých takýchto filmov, ktoré sme videli, vo mne vzbudili takú tú inšpiráciu. Ak si pamätáš napríklad seriál Dallas, tak to bola veľká vec. Takže tam boli napríklad prvé inšpirácie, si hovorím, že wow, že to je proste úžasné, že dokáže niekto vybudovať obrovskú firmu, niečo takýmto spôsobom vlastniť, riadiť, manažovať. Ako malý som dokonca inak kšeftoval s Angličákmi a takéto prvé nejaké kšeftiky. Čiže vždy som rád bol taký nejaký obchodník, vexlák od malička, ale jasné, ako už potom, keď som teda ukončil školu, tak išiel som do Anglicka, našiel som si nejaké prvé zamestnanie, potom som sa vrátil, ale tá myšlienka podnikať stále vo mne pretrvávala, vždy som vedel, že chcem riadiť nejakú vlastnú firmu, riadiť nejaký vlastný tím ľudí. Toto
bolo niečo, čo mám proste tak nejak, že od detstva. A v podstate tie moje začiatky, alebo teda ten úvod, alebo ten impuls, ako si spomenula, k prechodu k vlastnému podnikaniu, prišiel práve v tom mojom poslednom zamestnaní ohľadom tej detekcie únikov vody. Je to veľmi taká ako keby špecifická oblasť, ktorú možno bežne ľudia nepoznajú, dokonca ani ja som ju nepoznal predtým, takže dostal som sa v podstate k tomuto zamestnaniu, naučil som sa tam všetky zručnosti, skúsenosti, spoznal som ako keby celý ten proces tej práce, tej techniky, ktorú k tomu treba a tak ďalej. A tam prišiel taký prvotný impuls, kedy som si povedal, že už sa asi nemám kde posunúť a že toto je možno niečo, alebo videl som tam nejaký taký prienik, že tu by som mohol vlastne ako keby začať s podnikaním práve v tomto segmente. Takže to sa aj podarilo a tak nejak postupne, alebo teda postupne v nejakom takom momente som sa k tomu dostal a začal som podnikať. Čiže ono si už nadviazal teda na také tvoje ako keby DNA, alebo teda ako by som to povedala, že angličáky, hej, a potom všetko to v tebe tak driemalo a nakoniec je to tu, ale aj napriek tomu, že si to tak vždycky túžil potom alebo vedel, tak predpokladám, že boli tam nejaké obavy na začiatku z tejto úvodnej fázy odísť možno z takého nejakého bezpečného zamestnania do vlastne neistoty, hoci flexibilnej a možno časovo zaujímavej. Z čoho si mal také najväčšie stresy zo začiatku podnikania a možno ako sa tieto stresy potom alebo strachy ukázali v priebehu času? No ono v podstate, pokiaľ to bola samozrejme nejaká rovina myšlienok, tak vždy som si predstavoval, aké to je všetko úžasné tým, že som aj dosť pozitívne naladený človek a to pozitívne myslenie je práve časť môjho DNA. Čiže tí ľudia, ktorí ma poznajú, v podstate aj ty, hej, tak som stále nejakým spôsobom vysmiatý človek a myslím pozitívne. Niekedy moja manželka by inak povedala, že som snílek, hej, v niektorých veciach a treba ma brzdiť, takže tam mám takú protiváhu. Ale vlastne tie strachy a obavy samozrejme prišli hneď, ako sa človek rozhodne, že ide teda už naozaj podnikať a že teda už to začne byť vlastne realitou. Takže ten najväčší strach, ktorý som mal, a myslím si, že má a bude mať asi každý, je ten samotný začiatok, že vlastne vykročíš do absolútneho neznáma. Ty vlastne nemal som žiadnu skúsenosť s tým podnikaním predtým, čiže áno, ako obchodný zástupca alebo ako obchodník a s nejakými vlohami som mal asi takú predstavu, že čo všetko firma potrebuje mať alebo spĺňať, alebo ako by som sa mal ako podnikateľ chovať, ale to není skúsenosť, ktorú si prežiješ cez ako keby seba. A čiže ten začiatok bol veľmi náročný a ten strach tam bol obrovský. A na začiatok podnikania potrebuješ väčšinou extrémne teda veľa peňazí v tom zmysle, že toľko peňazí v živote človek na účte nemá, takže aj ja som bol nútený si samozrejme zobrať pôžičku na nejaké to prvé investovanie alebo na tú prvú investíciu do toho rozbehu. No a tam prichádzajú tie prvé obavy, hej, že keď si zoberieš toľko peňazí na ten chrbát, či to dokážem splácať, či vlastne to podnikanie pôjde, ako si predstavujem a tak ďalej. Ale v tomto som zase nejakým spôsobom sa snažil pripraviť, lebo vždy tá príprava je podľa mňa dôležitá, takže išiel som do toho takým spôsobom, že mi trvalo zhruba tak 3-4 mesiace, kým som si načítal všetky možné, zákony, začiatky, ako keby rady, články na internete. Veľa som študoval ohľadom toho, že teda idem robiť nejaké podnikanie, čo to obnáša, či vlastne idem byť živnostník, či idem byť SROčka, hej, a tak ďalej, také tie úvody. A úprimne poviem, že mi veľmi pomohlo, že som si spravil napríklad podnikateľský plán. Hej? Čiže tam musím povedať paradoxne, že keď som si ten podnikateľský plán ako keby chcel spraviť alebo začal robiť, že som si stiahol nejaký vzor, tak som ho po pár minútach zavrel, lebo si hovorím, že tak akože vôbec tomu nerozumiem, normálne som nevedel, čo tam mám napísať, ale potom som tomu samozrejme musel dať priestor a šancu, takže som sa dobre pripravil a našťastie
akože som rád, že to vyšlo, ale aj vďaka tej príprave určite. Čiže tie strachy som mal veľké, hej, že zo dňa na deň, že čo, vlastne ako nájdem tú zákazku a tak ďalej, hej. Taktiež mi ale veľmi pomohlo, že v tom zamestnaní som mohol ako keby spoznať a zanalyzovať si ten trh, že čo potrebuje, a tam vlastne bola aj tá prvá myšlienka, že prečo som do toho podnikania išiel. Čiže nešiel som úplne do neznáma v tom zmysle, že by som si teraz išiel otvoriť podnik, ktorý neviem ako keby o čom to je a tak ďalej. Takže mal som tu znalosť tých technológií, mal som znalosť tej oblasti, znalosť toho trhu, čo vyžaduje a tak ďalej. A už len vlastne uchopiť ten začiatok podnikania a hovorím, no asi tú požičku, ktorú si hodíš na krk, keď vlastne ideš podnikať a potrebuješ všetko na začiatku do toho hodiť, takzvaný all-in, hej. Keď ťa tak počúvam, tak ja si tak vždycky možno ako predstavujem ten štýl rozmýšľania a u teba mi to vyjde tak, že si skôr taký ten typ, ktorý rád vidí možno o viac krokov dopredu, alebo teda ten plán si pripravil, aby teda si možno eliminoval nejaké rizika. Ja som tu v predchádzajúcom podcaste mala Mirku Uhnák, s ktorou práve sme sa bavili o tom, že niekedy ona teda nepotrebovala vidieť úplne až na koniec toho celého. Čiže sa mi páči, že ako možno každý v tom podnikaní má nejakú tú svoju cestu, takže asi aj každý do toho vkladá takéto svoje, hej, to svoje DNA, tie svoje danosti a presne ako si vravel, a to sa mi veľmi páčilo, že si to spomenul, že aj keď si s podnikaním skúsenosti nemal, tak si mohol nadviazať na nejaké iné skúsenosti, či už teda tú technickú znalosť toho trhu, takže úplne si netápal, takže toto možno bude také povzbudivé aj pre iných ľudí, ktorí si myslia, že aj keď nemajú s podnikaním fyzickým skúsenosti, že tak teraz nič nevedia, alebo bude to celé náročné, tak je tam vždycky niečo, čo sa dá oprieť asi v tomto. A možno, keby si nám ešte viacej povedal o tom predmete, teda už si naznačil, že vlastne v rámci tvojho posledného zamestnania, pracovného pomeru si sa teda stretol s detekciami úniku vody a preto vlastne aj to ťa tak nejako nakoplo ďalej. A ti do toho kľudne teda vstúpim, asi aj viem presne, že čo sa chceš opýtať. A možno sa vrátim späť k tej predchádzajúcej otázke, vlastne tomu možno takému prvotnému impulzu, lebo ono vždy v podstate ako takisto mal som v hlave nejakú víziu alebo nejakú teda myšlienku svoju, ako som hovoril, že už možno od mladosti podnikať, ale samozrejme bol som zamestnaný, akože bol to super job, mal som super kolegov, ale taký ten prvotný impuls prišiel v momente, kedy som ako keby postavil na nohy, alebo teda pomohol kamarátovi, ktorý tiež pracoval vlastne vo firme, ale tá už išla takže dolu vodou a oni robili práve tieto lokalizácie úniku vody. Ja som im teda predal nejaké technológie, nejaké prístroje. A on mi vtedy hovoril, že čo má robiť, a tak sa nejak so mnou radil a ja som mu vtedy hovoril, že Tomáš, veď choď, založ si spoločnosť, veď vieš to robiť, poď do toho. A vieš, ono najlepšie je, že druhému poradíš extrémne jednoducho, pretože sa ťa to netýka, nezasiahne ťa to a vlastne vidíš to ako, že však žiadny problém, hej, že všetci to zvládneme. No, takže jemu som poradil a potom, keď som si to samozrejme prežíval sám na vlastnej koži, tak to už bolo ten moment, že áno, idem do toho, tak ten bol náročný, ale tam bol ten impuls, že vlastne ako keby on to zvládol, on to vlastne potom začal v tomto smere podnikať. Teraz sme síce konkurencia, ale sme priatelia, sme kamaráti, stále si vieme zavolať, vieme si skôr pomôcť, ako si nejakým spôsobom robiť zle. Takže to bol napríklad ten prvotný impuls z toho zamestnania, že on to zvládol, začal a videl som, že sa mu darí a tým pádom som si povedal, že idem do toho aj ja, prečo nie, hej. Takže tam napríklad v tom bývalom zamestnaní to bolo o takéto momentum, kedy to nejak nafiluješ a príde to. Super. A čo by si možno poradil ľuďom, ktorí tiež majú ambíciu podnikať, ale nevedia s čím? Že ako priznať to, že čo je ten ich predmet podnikania? Ty si teda nám to vysvetlil aj historicky, že ako by si možno myšlienkovo naviedol iných ľudí k tomu, aby na to prišli? V prvom rade ja si myslím, že by to ten človek mal vcítiť, že to chce.
lebo akože pozerať sa na podnikanie len skrz toho, že chcem podnikať, lebo to mám pocit, že budem z toho bohatý a bude to všetko super a akože podnikatelia sú úspešní ľudia a majú milión peňazí a podobne, je trošku nesprávny pohľad, lebo v prvom rade podnikatelia sú naozaj, nechcem to povedať, že otroci, ale toho času, toho podnikania, ale naozaj je to veľmi náročné, čiže keď to človek cíti, že to chce, že toto je tá jeho cesta, tak určite by mal začať podnikať v niečom, čo mu rozumie. Alebo teda je to obrovská výhoda, keď začne podnikať v niečom, čo mu rozumie. To znamená, že ak som, ja neviem, výborný zvárač, zváram 15 rokov niekde v Nemecku a chcem proste prísť na Slovensku a bojím sa začať podnikať, tak prečo? Absolútne bez problémov, naštudovať si nejaké začiatky, možno sa s niekým poradiť, kto už podniká na Slovensku, nejaký kamarát a tak ďalej a začať zvárať na Slovensku ako už v podstate nejaký možno živnostník alebo podnikateľ. Čiže myslím si, že toto je vždy taká najľahšia cesta, ako začať podnikať, keď podnikám v tom, čo poznám, v tom segmente, ktorý poznám. Takže to je možno taká ráda, ale takisto som mal extrémne veľa myšlienok tým, že som bol taký podnikavý od mladá, tak stále každú chvíľu som pokúkoval po niečom, či som bol v zahraničí a toto by sa dalo doniesť na Slovensku a hento a tamto, ale tamto presne končilo na tom, že to bol len nápad a nevedel som, ako zrealizovať. Dajme tomu, ja neviem, bol som niekde v Anglicku konkrétne, že to bola taká moja prvá cesta za zamestnaním po skončení strednej školy a ja neviem, videl som tam proste niečo, čo na Slovensku chýbalo, ale tým, že som absolútne neovládal to remeslo, no tak som si nevedel ani predstaviť, ako mám začať. Pričom v tomto smere napríklad aj u mňa to bolo o tom, že som sa naozaj k tomuto, čo robím, dostal vlastne skrz toho zamestnávateľa a naozaj som sa naučil všetky skúsenosti, ktoré mám a zúročil som ich vlastne potom v tom mojom podnikaní, ktoré už v podstate 5 rokov beží. A na začiatku teda si bol sám vojak v poli, sám na všetko od sales cez samotnú realizáciu. Avšak teda, ako sme spomínali, prišiel pred tými 5 rokmi bod, kedy si povedal, že už to asi prekračuje možno nejakú tú zdravú mieru, zákazky sa v podstate dostavili a teda si sa rozhodol, že si rozšíriš svoj tím a zväčšíš si svoj tím a teda, že začneš náborovať. Povedz nám možno o tejto fáze z toho prechodu od jednoosobového podnikania do toho väčšieho tímu. Bol to zároveň aj tvoj zámer vždycky mať ten tím väčší? Chcel si teda takto rásť? Určite. Ja som vždy vedel, že chcem v podstate vybudovať niečo veľké. Myslel som vo veľkom, tak ako som ti spomínal ten Dallas, ten seriál Dallas, že vlastne že to ma lákalo vždy na tom podnikaní, byť ako keby ten líder a manažovať a riadiť ten obrovský tým ľudí, lebo keď máš veľký tým ľudí, tak naozaj vieš veľa urobiť. Oproti teda tomu jednotlivcovi alebo teda nejakému živnostníkovi, ktorý má len obmedzený najmä tomu čas, každý deň 24 hodín, to máme všetci. Takže v tomto smere ja som vedel veľmi dobre, že čo chcem, kam sa chcem posunúť a vedel som, že to podnikanie, zase som taký perfekcionista a zakladám si na tom a vedel som, že to podnikanie chcem dostať na úroveň, že budeme najlepšia firma na Slovensku v tom, čo budeme ponúkať a konkrétne teda tá detekcia úniku vody a že teda budeme postupne rásť a stane sa z nás vlastne celoslovenská firma alebo teda s celoslovenskou pôsobnosťou, na čo potrebuješ proste ten tým ľudí. A samozrejme nejaký ten biznis plán, ako som ti hovoril, som si spravil, ale nevedel som si predstaviť, kde sú tie hranice, čo sa vlastne dá, nedá. Ale myšlienky boli, dá sa povedať, že bezhraničné, jak sa povie, ako som spomínal, to moje snilkovstvo a to pozitívne myslenie. A postupne sa to začalo naplňať, takže ako si sama povedala presne, začal som sám som volal zákazníkom, sám som to išiel zamerať, sám som to vyfakturoval, sám som proste robil úplne všetko, sám som išiel za účtovníčkou poradiť sa a tak účtovníčku som mal samozrejme úplne, že účtovníctvo som si sám nerobil, od začiatku mám
účtovničku, ale to má snať asi každý, pokiaľ nemá vyštudovanú školu v tomto smere. No a potom prišla vlastne také už, že tých zákazok začalo pribúdať, už toho bolo viac, alebo boli také zákazky, kde som potreboval nejakého parťaka do týmu. No a tam v podstate sa začal formovať nejaké také začiatky, kde to bolo, ale paradoxne nie je o tom, že si založím účet na Profesii.sk, ale sedel som na pive, bo si pamätám dodnes vlastne môjho prvého zamestnanca, ako sme sa dali dokopy, tak je to vlastne kamarát, ktorý dlhé roky žil v zahraničí a stretli sme sa náhodou pri pive cez Vianočné sviatky, keď každý samozrejme príde domov a bola nás taká tlupa v podniku a sme kecali každý s každým a prišlo na debatu, čo robím ja, prišlo na debatu teda, čo robí on. No a tam sme sa nejako tak dostali do toho, že on už vlastne chcel stať na Slovensku, naučiť sa nejaké remeslo, vyštudovaný kuchár čašník, robil na lodi v zahraničí a tak ďalej. A ja mu hovorím, že ale ja robím inštalatérčinu, tieto veci okolo vody a on že wow, že nie je to super lákavo, že akože prečo nie? Ja, že, tak keď ťa to láka, tak si dáme kávu a môžeš vyskúšať a pôjdeme, uvidíš, ak sa ti to bude páčiť, tak môžeme makať na tom spolu. Takže naozaj sme dali kávu o pár dní a klaplo to a vlastne tento človek je už dnes technickým riaditeľom v spoločnosti Pipe Control. OK, čiže žiadna sofistikovaná schéma výberu, dotazníkový nejaký 30-stranový dokument. Vôbec. Perfektne. A to si myslím, že si mi aj spomínal vtedy pred tými 5 rokmi, že toto sa ti podarilo, ale predsa len potom, keď už teda si potreboval ten tím rozšíriť ďalej, tak už si mal takú potrebu možno to uchopiť nejako, lebo asi už dochádzali tí známi z okolia, ktorí by sa vrátali zo zahraničia, predpokladám. A teda povedz mi, že aké teda kroky a postupy si teda podnikal potom, aby si teda nabral teda týchto nových kolegov? No asi ako sa hovorí, že v určitých situáciách alebo v určitom čase potrebuješ mať aj nejaký kus šťastia, tak toto bolo super, že sme sa takýmto spôsobom nejak stretli a že to klaplo. Ale paradoxne klapol aj môj druhý zamestnanec alebo druhá zamestnankyňa Aťka v tomto smere, ktorú som takisto, keď to takto poviem, že zbalil u nás na káve, lebo ona bola, alebo je kamoška vlastne mojej manželky Majky a ako jej chlapec a náš chlapec vlastne spolu chodili do škôlky, takže chodila ako nám na kávu a rozprávala nám, ako v úvodzovkách sa sťažovala, čo robila v call centre a tak ďalej, že teda ten job nie je nič moc a podobne a tam má podmienky. A ja som v tej chvíli vlastne, alebo v tom čase už teda s tým môjim prvým zamestnancom makal, na zákazkách a začali pribúdať telefonáty, nových zákazníkov a teraz pracujem, držím detektor v ruke a musím aj zdvihnúť telefón a teraz musím prerušiť prácu, telefonovať. Takže to bolo dosť náročné, ako to podnikanie presne býva na začiatkoch extrémne. No ale vlastne prišlo k tomu, že si hovorím, potrebujem niekoho šikovného, kto by vedel dvíhať telefóny, povedať, vysvetliť technické veci, dohodnúť tú zákazku a vlastne nejakým spôsobom by sme mohli takto fungovať a potom vlastne aj možno nejaký back office, že fakturácia a podobne. No a tak keď Aťka povedala, že robí v call centre, viac mi nebolo treba, takže a ona je taká akčná žena, tak si hovorím, prečo nie, Aťka, počúvaj, ja by som potreboval takúto babu do týmu, toto a vidíš, klaplo aj to, takže tam som ešte stále nepotreboval tú profesiu alebo tie štandardné metodiky príjmania zamestnanca a môj druhý zamestnanec, teda Aťka, vlastne prišli sme takto k tomu, že začala pracovať u mňa, netrvalo dlho, samozrejme dala si pár dní na rozmyslenie, kývla na to a dodnes u nás pracuje a je veľmi šikovná, naučila sa všetky technické znalosti. Dokonca na začiatku sme mali trošku strach o tom, že či to tí ľudia príjmú, že volá chlap a pýta sa na únik vody a keď sa o tom so ženou. A ona samozrejme mala trošku strach, ale ja som jej dal dôveru obrovskú a videl som v nej potenciál a naozaj sa to ako keby mečlo, že sa to naučila a tie obavy vlastne veľmi rýchlo sa odstránili, aj tie strachy. A teda ten druhý zamestnanec prišiel
ku nám do firmy takto, ale potom už to bolo o tom, že naozaj sme potrebovali, dajme tomu, ďalšieho technika a tam už prišli tie štandardné metódy, kedy sme si Zaďkou sadli, hej, už som mal s kým sa o tom poradiť a hovorím, počúvaj, Aťka, potrebujeme ďalšieho technika, tak čo ideme robiť? No tak Aťka založila profil na Profesii a ešte na nejakom jednom portáli, neviem úplne teraz, nespomeniem si na ten názov. A tam už prišlo k tomu, že no dobre, tak ideme robiť nejaké pohovory, ale vlastne ako ideme robiť pohovory? Takže tá si mi veľmi inak pomohla ty, za čo ti veľmi pekne chcem aj teraz poďakovať. Aj som ti samozrejme poďakoval aj vtedy, že v týchto začiatkoch som ti zavolal a oslovil som ťa s tým, že Peťka, počúvaj, idem robiť pohovory, hej, svojím spôsobom prvýkrát nejaké skúsenosti som mal z toho predchádzajúceho zamestnania, kde sme boli tiež ako keby malá firma a zúčastňovali sme sa všetkých pohovorov všetci, ale nebol som šéf, nebola to moja ťarcha na hlave a tak ďalej. Takže v tomto smere som potreboval od teba pomoc a tam bol ten moment, kedy si prišla ku nám na kávu a pekne sme spolu pokecali a práve si mi ako keby pomohla odstrániť nejaké obavy z toho, že ako vlastne ten pohovor viesť. Poradila si mi, čo si mám pripraviť a dodnes to inak používam a mám spísané ako keby také tie dôležité otázky a informácie, ktoré chcem, aby zazneli. Takže toto bol ten moment, kedy sme prešli asi z takého hura, hej, šťastia, hej, že som niekoho našiel v rámci nejakých kamarátskych kruhov do takého toho, že naozaj začali prichádzať cudzí ľudia a teraz ho nepoznáš vôbec toho človeka a máš si vybrať toho najlepšieho z tých, ktorí prídu. Inak ty si spomenul toľko bodov, na ktoré by som chcela fakt reagovať, ale veď samozrejme časovo to nie je úplne možné, ale skúsim aspoň na niektoré, že sa mi veľmi páčilo, že ako v podstate s takou ľahkosťou to prichádzalo celé, že jednak si možno ani dopredu nevedel, že ktoré pozície budeš potrebovať obsadiť, že ako keby si to tak nejak vlastne naciťoval, že čo v tom momente by ťa odľahčilo a proste si tí ľudia do života prichádzali, títo dvaja teda. A ľúbilo sa mi aj, ako si povedal, že alebo aké dva svety si zrazu potom musel dať do kontrastu, že teda dohoda na pive alebo v obývačke a zrazu profesia. Hej, že je to riadny rozdiel a aj sa mi páčilo, že si proste nestrácal čas, obrátil si sa na niekoho, kto ti povie, uľahčí, urýchli tú cestu k tomu, aby si to potom robil efektívne, čo si myslím, že je fajn, že si sa v tom tak nejak sám netrápil. Tak nám potom teda povedz, ako prebiehali tie ďalšie pohovory, že či možno bolo aj niečo, čo sa ti nepodarilo celkom k tvojej spokojnosti zvládnuť, alebo ako a išlo. Určite odporúčam vždy, pokiaľ je tá možnosť a ja ďakujem, že teda že sa poznáme a že som vlastne videl, čo robíš a že ten ako keby coaching v tej personalistike si začala aj nejakým spôsobom virálne šíriť cez Facebook a Instagram a tak ďalej. Takže som ťa vďaka tomu oslovila. Pre mňa to bolo veľmi uľahčujúce neskúšať si nejaké tie pády a tak naslepo strieľať a možno si ako keby odohnať nejakých potenciálne vhodných kandidátov tým, že trepnem nejakú somarinu alebo naopak, že sa niečo neopýta, čo by som sa mal opýtať a ty máš určite s tým skúsenosti mnoho, hej, aj z tej strany. Takže v tomto si mi veľmi pomohla. A hej, no, samozrejme, ale aj tak museli sme si vyšlapať nejakú tú cestu cez vlastnú skúsenosť a vyšpecifikovať si celý ten proces toho pohovoru ako keby šité na tú našu mieru alebo na ten náš profil spoločnosti a to, čo potrebujeme. Takže sme v podstate ako keby začali absolvovať kola, keď si vezmeme, že teraz už sme ako keby 10 vo firme, tak tých pohovorov nebolo málo, bavíme sa naozaj už možno, že atakujeme niekde, akože samotných pohovorov bolo možno nejakých za tie roky nejakých 10-15 kôl, ale tých ukázačov dokopy bolo možno niekde už sa blížime k 100, hej, medzi ktorými človek musí vyberať. A na začiatku, keď si to takto spätne zoberiem, tak naozaj môžem povedať, že sme tu mali uchádzače, ktorého sme vybrali a vydržali 11 dní, hej, vo firme. Čiže hovorili sme si, že kde sme spravili chybu v tom výbere, tak sa nám páčilo a tak to nevyšlo. Takže sme si prešli touto vlastnou skúsenosťou a vyprofilovali sme si taký zaujímavý moment, kedy
sme prišli k tomu, že sme začali používať tzv. Testovanie toho potenciálneho ako keby zamestnanca alebo uchádzača takým spôsobom, že prišlo to úplne náhodou. Mne sa vidí, že ak si dobre pamätám, tak jeden z uchádzačov to sám navrhol a veľmi sa mi to zapáčilo, tá myšlienka. Takže to je také, že aj tie vnemy, hej, samozrejme musia fungovať. A vlastne prišiel s tým, že však on akože teraz nemá prácu, čiže on by kľudne aj bez nároku na honorár, že si to chcel vyskúšať. A ja, že wow, že to je super nápad, že vlastne ten uchádzač môže vidieť a nazrieť do tej firmy, lebo na tom pohovore čokoľvek mu ten človek povie, tak nepojme všetkých 100%, lebo je jednak v nejakom strese, jednak ako človek samozrejme kapacitne je toho veľa tých nových informácií na ňo. Takže prišlo k momentu, kedy ten uchádzač vlastne prišiel do práce na jeden, tuším, deň alebo 2 dní to boli, kedy vlastne išiel s kolegom normálne na zákazku a vyskúšal si to normálne odpracovať a tak ďalej. A my sme si ho mohli vyskúšať, ako sa chová a tak ďalej, dať si k tomu potom nejaký feedback s tým môjim technickým riaditeľom, ako sa choval, čo sa mu páčilo, nepáčilo. A hlavne u nás si zakladáme na osobnom alebo osobnostnom prvku toho človeka alebo osobnostnom profile viac ako na tom technickom. To znamená, že akokoľvek, jasné je super, keď je niekto príde sem aj skúsený vodár, ale pokiaľ nám osobnostne nepasuje do týmu, tak sme mali aj takú situáciu, kedy som neprijal hotového technika, ktorý by nám v podstate, hej, sama to poznáš, uľahčil tú cestu toho zaškolenia a podobne, lebo to zaškolenie je pre toho podnikateľa extrémne finančne náročné, tak som ho neprijal z dôvodu, že nám osobnostne nepasoval profilom do ako keby toho tímu. Takže toto bola cesta, kedy sme prišli k tomu, že wow, toto testovanie je výborné a zaviedli sme ho do každého ako keby výberového konania a odtedy to robíme stále, že sa s uchádzačmi dohodneme, že toto je vec, ktorú vyžadujeme už dneska ako keby ako povinnosť. A funguje to perfektne. Dokázali sme tak veľa ako keby uchádzačov eliminovať, ktorí by mohli vyzerať na prvú, že by boli fajn, alebo naopak, niektorí sa nám vyprofilovali vďaka tomu, že teda sme mohli túto testovačku s nimi spraviť. Takú exkurziu ste im poskytli, takú ako keby, lebo tým, že vlastne je to segment, ktorý je neznámy, tak možno to znie veľmi zaujímavo na úvod, ale čo som aspoň tak videla niektoré tie fotografie, tak tá práca je náročná v rôznych podmienkach, cestuje sa, takže asi je dobré vysvetliť a teda čo možno najviac do detailov, že o čo ide, aby teda tí ľudia zistili, že či je to pre nich alebo nie a teda z kratšej cesty možno potom odísť alebo zostať v tom lepšom prípade. No a teda mňa zaujíma, keď si teda vlastne rozširoval takto postupne tím, tak v podstate noví ľudia ťa síce odľahčili v tej operatíve, ale určite ti pribudli ďalšie aktivity spojené s koordinovaním týchto ľudí, hej, s rozvíjaním, s manažovaním. A ako vnímaš aj ty sám seba a tvoj vývoj v tomto smere? Ako si vedel, že čo s týmito ľuďmi robiť, ako dimenzovať veľkosť tímu vzhľadom na zakázky, ako pokryť jednotlivé činnosti, ktoré si necháš vo svojej režii a ktoré budeš delegovať? No, je to veľmi zaujímavé, ale možno, že to ani nebudem vedieť vysvetliť, ale mám to tak nejak v sebe. A jak som ti aj vlastne hovoril, jak sme sa bavili o tom napríklad prvom zamestnancovi, o Miťovi, ktorého som nejakým spôsobom oslovil v krčme, alebo potom tú Aťku a tak ďalej, že niekedy sa viem sa tak rýchlo nejak zorientovať v tých situáciách a nejak tak navnímať a počúvať tie potreby, ktoré ako keby začnú byť aktuálne a naučiť sa osvojiť ich a vlastne rozmýšľať nad tým, že dobre, teraz by bol čas prijať nového zamestnanca, ale určite je to vždy veľmi, veľmi zodpovedný krok, pretože tá myšlienka je, že čo by som chcel, ale to momentum, kedy vlastne to má nastať, je extrémne náročné, že vlastne vystihnú to práve v tom momente, ako prijať toho zamestnanca tak, aby bol vyťažený na
na tých 100%, aby ako keby robil, čo má robiť a nenúdil sa, dajme tomu, hej, že teraz ho príjmem a bude 2 týždne sedieť, lebo nebude pre ňo práca a robota. Takže toto je veľmi náročný proces a náročný moment, ku ktorému vždy nejakým spôsobom pristupujem zodpovedne. Ale asi mi tak nejak pomáha nejaké také moje vnútorné naslúchanie, že nejaká taká mantra, alebo ako by som to nazval, že kedy sa ako k tomu postaviť a idem niekedy na taký ten feeling. Proste neviem to možno úplne opísať slovami, ale idem na nejaký taký ten feeling. A zatiaľ, chvála Bohu, musím si zaklopkať tu na stôl, že mi to vychádza. Hej? Čiže zase sa môžeme opakovať, že či to je o šťastí niekedy, alebo nie, tak možno áno, možno nie. A možno je to aj tým, že som naozaj pozitívne zmyšľajúci človek a nesnažím sa vidieť vo veciach problém, alebo ako sa nedá, alebo že teda to nepôjde. A práve naopak, možno, že to paradoxne je tak, že keď už mám ten tlak, ktorý príde s tým, že som prijal nového človeka a tá práca ako keby by sa mala znásobiť a mali by tie zákazky byť, ktoré bude pokrývať, tak možno vtedy začnú sa práve diať tie veci, ktoré si možno ani sám neuvedomujem, ale začnem vyvíjať možno viac aktivitu na to a vlastne nejakým spôsobom sa to celé vyprofiluje, že vlastne sme stále v momente, že máme viac zákaziek a viac práce, ako máme ako keby personálu, alebo teda toho personálneho obsadenia. Čiže sme v takých, ja to volám, že sú to pozitívne starosti. Že je lepšie mať radšej veľa zákaziek a menej ľudí, ako naopak mať veľa ľudí a málo zákaziek. Hej, dúfam, že nebudem musieť nikdy prísť k tomu, že by som niekoho prepustil z dôvodu, že teda nemám pre ňo prácu. Takže áno, toto je extrémne vždy náročná situácia pre mňa ako majiteľa spoločnosti povedať si, že teraz ideme prijať ďalšieho zamestnanca, lebo to potrebujeme. Čiže v podstate uvažuješ z takého dlhodobého hľadiska, že toho človeka si tam chceš nechať, že tú pozíciu vlastne chceš zastabilizovať a tým pádom musí to kopírovať samozrejme tie prichádzajúce zákazky. A boli možno také činnosti, ktoré si s takou ako keby s ťažkým srdcom delegoval ďalej, ale povedal si, že tak ja už toto nezvládam robiť všetko, že musím to pustiť, že, lebo viem si predstaviť, že máš niečo obľúbené v tej firme, niečo viac, niečo menej. Vieš čo, na toto ti odpoviem možno tak zase z takého iného súdka, alebo tak neštandardne, že ja práve toto nemám. Ja vôbec nemám, že by som mal strach, že keď niečo zdelegujem, tak ako keby, ako niekedy býva, že ľudia potom sa boja, že či to ten človek spraví tak, ako si predstavujem a čo keď to spraví zle a podobne. Ja mám a dávam veľkú dôveru do ľudí a hlavne vnímam to tak, že keď niekomu delegujem tú prácu, tak viem, že on ju robí s najlepším vedomím a svedomím a keď ju spraví, ako ju spraví, tak ju spravil tak, lebo inak ju spraviť nevedel alebo spravil najlepšie, ako vedel, hej, keď to takto poviem. A keď je to niečo, čo by som ja spravil inak, tak samozrejme na ňo nekričím, lebo chápem, že on to nemal odkiaľ vedieť, prejdeme si to spolu a vysvetlím mu, že teda OK, na budúce sa to dá spraviť aj takto a je to proces učenia. A práve toto celé je vlastne to, kam ja ako keby sa chcem dostať vo finále, že mňa najviac, ale úplne najviac baví na tom celom byť práve ten mentor, manažér a vlastne riadiť ten celý tým ľudí, mať tu ako keby tú firemnú rodinku a s tým tímom ľudí pracovať. Hej, čiže to delegovanie tých činností je pre mňa práve, že už povinnosť a skôr taká za mňa som rád, keď mám tým ľudí a môžem ho delegovať, lebo spoločne vytvárame potom jeden celok, ktorý je extrémne silnejší, ako keď jedinec robí niečo sám a samozrejme chápem, že sa to ani nedá. Čiže tak, ak si presne povedala, že príde ten moment, že začneš delegovať veci, to znamená, že mám tu tú Aťku, ktorá robí ten back office a začala robiť fakturácie, začala robiť dispatching, hej, zdvíjať telefóny a riešiť tých nových prichádzajúce zákazky. Tak tu mám už dnes technického riaditeľa, ktorý vlastne ako keby teraz je v štádiu, že prevezme po mne ten technický úsek a ja už vlastne ako keby
sa budem spoliehať na ďalšieho človeka, ktorý bude mať na starosti technikov a nebudem ja priamo ich ako keby šéf. Hej? A formujeme aj obchodný úsek, alebo teda už máme rozbehnutý, alebo rozbiehame obchodný úsek. A teda tam sa napríklad ja teraz aktívne ako keby zapájam, alebo manažujem, alebo teda mám to na starosti. Popri tom samozrejme, ako som konateľ a vlastne riešim všetko ten mentoring a management so zamestnancami aj v inom smere. Takže toto ja úplne nemám, keď sa vrátim na začiatok tej možno otázky, ktorú si mala, že tá rola pre mňa je, že ja rád práve, že ako keby manažujem alebo delegujem tie veci na zamestnancov a na môj tím. Čiže blížime sa k tomu J.R. Ewingovi z Dallasu, ktorý bude teda na čele toho nie ropného impéria, ako to bolo teda v Dallase, ale teda detekcie únikov vody. Už len vrtuľník mi chýba. Už len vrtuľník ti chýba. A kým sa tam asi ešte možno dostaneš, lebo teda naznačil si, že teda je to na vlastne najlepšej ceste, tak aká je tvoja rola teraz? Ako vnímaš seba v rámci firmy aktuálne? Teraz vlastne je tá rola taká, že prechádzame z toho ako keby, keď to tak poviem, že chaotického, hej, presne takého toho, že vlastne robíš všetko a vlastne nemáš štruktúru, hej, je to všetko na tvojich pleciach, tak to stále ešte je, lebo ten napríklad technický riaditeľ je v zácviku, keď to tak poviem, a zaučia sa na tieto práve veci. Tak prechádzame ale momentálne tým prechodom z takej tej bez štruktúry, hej, spoločnosti na nejakú štrukturovanú spoločnosť, že teda OK, bude tu technický úsek, bude tu obchodný úsek, technický úsek už bude mať na starosti nejaký vedúci alebo nejaký teda technický riaditeľ a v tomto smere je to pre mňa niečo nové, zase sa v tom vzdelávam, učím a osobnostne rastiem a sme v tom procese, ktorý je extrémne náročný, lebo že povieš chlapom, dobre, tu je technický riaditeľ, ktorý je v zaškolení, ale on nevie ešte toto, tak sa ma opýta a potom aj chlapci sa ma opýtajú a ešte potrebuješ zaskočiť tohto človeka a tento ide na PN-ku, tak vlastne ešte ideš do toho tú zákazku robiť, hej, do terénu. Čiže stále som ten človek, ktorý potrebuje ten tým ťahať, potrebuje ten kolos vlastne ako keby odstraňovať všetky nejaké bariéry, prekážky. Takže tak sme v takomto nejakom ako keby rozpoložení, že prechádzame akurát tou zmenou bez štruktúry na nejakú štruktúru v spoločnosti. OK, čiže ešte si všade, ale už... Ešte som všade, presne. Už sa postupne chceš špecializovať, lebo presne ja ťa vidím aj teda, čo sa týka vašej komunikácie na sociálnych sieťach, že presne ideš aj na nejakú zákazku, aj potom organizujete team building, riešite teda túto štruktúru, takže držím palce, je to asi veľmi turbulentné obdobie a keď si ty teraz takto zhodnotil seba, že ako vnímaš svoju rolu v rámci tímu, tak čo si myslíš, že ako by ťa zhodnotili tvoji kolegovia, alebo čo by povedali o tebe, ako ťa vnímajú, aký si šéf? No, akože toto je záľudná otázka veľmi, lebo samozrejme to by asi museli povedať, alebo mali by povedať oni, že aký som šéf, ale vzhľadom asi na nejaký feedback, ktorý cítim v tej firme, alebo ako sa ja cítim v tej firme, tak máme extrémne dobre nastavené tie vzťahy. Naozaj si zakladáme na tom, že, ako som spomínal, že vyberáme do týmu ľudí, ktorí sa nám osobnostne hodia a aj keď napríklad poslední dvaja zamestnanci sú moji v podstate známi alebo kamaráti, s ktorými sa teda poznáme z mladosti a nerobili predtým nič takéto, takže si zakladáme na tom, že sme si ich vybrali do týmu, pretože sú naozaj osobnostne sa nám hodili a aj keď nemali skúsenosti, tak si myslím, že človek, keď chce, tak sa vie naučiť všetko, takže tú potrebnú prax alebo tie skúsenosti im odovzdáme. No a tak si myslím, že toto mne vytvára osobne a myslím si, že všetkým taký veľmi príjemný pocit v tej práci. A ja si myslím, že keď sa aj ja cítim dobre ako šéf v tej práci, čo sa cítim, tak si myslím, že aj tí zamestnanci a kolegovia, napríklad
momentálne sme mali prednedávnom poradu, kde sme samozrejme riešili Vianočný večierok, už to prichádza za mesiac. Takže tam vidieť, že naozaj sa tí ľudia tešia a nevedia sa už pomaly dočkať, že zase spolu niečo zažijeme, robíme aj cez leto v podstate na firme nejaké firemné opekačky a tak ďalej. Takže máme výborné vzťahy a ja dúfam teda, ak môžem za nich takto odpovedať, že by povedali, že teda sa aj oni cítia takto dobre minimálne ako ja, takže je to super mať tento pocit. Neviem si predstaviť, že by to bolo naopak, že by som bol nejaký chrapuň, alebo by som ja mal pocit, že teda s tými zamestnancami si nemám čo povedať a berem to len ako ľudí, ktorí nám tu produkujú nejaký obrad, alebo proste len pracujú ako keby v tej spoločnosti. Čiže hovorím, je to pre mňa táto moja spoločnosť je taká druhá rodinka pre mňa. Čiže nie sú to len tie ľudské zdroje, ale teda, že to sú členovia rodiny, dalo by sa povedať. A mne sa páčilo aj veľmi, ako si už tak viackrát zopakoval, že je pre teba veľa dôležitejšia tá osobnostná výbava ako tie zručnosti, i keď je to super, hej, keď máš hotového vodára, ale je to asi ako taký ten ružový jednorožec momentálne, nie? Tieto profesie sú nedostatkové vo všeobecnosti, čiže je to možno aj teda taký tlak trhu, ktorý zamestnávateľov nutí nejak tak nepriamo jednoducho si tých zamestnancov vyškoliť, ale keď si myslím, že tam tá ochota a priori sa tomu vôbec nebrániš, tak tí ľudia to veľmi ocenia, pretože ja aj keď počúvam kandidátov, tak veľa z nich nereaguje na nejakú vybranú pracovnú ponuku, pretože nemajú také tie tvrdé zručnosti alebo sa boja, že toto ich bude diskvalifikovať, ale majú kopec iných vecí, ktoré si vedia transferovať. Čiže super, že to takto aj ty vnímaš a že to možno bude aj také povzbudivé pre iných ľudí, aby sa nebáli vyskúšať možno niečo nové. Kuchár, čašník, technický riaditeľ, hej, čiže akože všetko je možné, keď asi je tam tá motivácia vnútorná a nejaké možno tie dobré priaznivé podmienky. Takže toto určite nie je ľahká úloha, ale pre teba ako šéfa, ale čo je ešte pre teba z tvojho pohľadu na podnikaní takéto najťažšie a čo zase naopak vnímaš ako takú najväčšiu výhodu toho podnikania, že sa do toho pustil? Tak tá prvá časť otázky, čo je najťažšie z pohľadu teda toho môjho, určite najprv vôbec začať podnikať, že ten krok, ako som hovoril, do toho neznáma urobiť, bol extrémne ťažký ako keby na ten začiatok, ale dnes je to hlavne teda úplne to najťažšie na podnikaní, je tá zodpovednosť za to celé vlastne, celý ten kolotoč, ktorý sa rozbehne, vygenerovať každý mesiac ten dostatok peňazí, ten obrad, ktorý pokrie vlastne výplaty všetkých tých ľudí, ktorí samozrejme živia svoje rodiny, ktorí sú tu zamestnaní, spoliehajú na to, že tej firme že tá firma je stabilná, hej, že tá firma im prinesie vlastne na konci mesiaca tú výplatu, hej, a takisto leasingy a na auta, hej, náklady všetky spojené, či pohonné hmoty, materiál a tak ďalej. Čiže ja v podstate ako podnikateľ, hej, ako majiteľ firmy stávam s firmou, zaspávam s firmou. Není to len o tom fyzickom odpracovaní si, či v kancelárii, či na zákazke niekde, kdekoľvek na Slovensku, ale aj o tom, že večer rozmýšľam, čo bude zajtra, či som niečo nezabudol spraviť a ešte si pomaly o 10:30, keď už mám zavreté oči, niečo spomeniem, zapíšem rýchlo do telefónu. Takže naozaj tá zodpovednosť za tú firmu, aby bežala, aby vlastne ten obrad bol taký, ktorý bude uspokojivý a ktorý nám prinesie to, že budeme mať tú prácu stabilnú. Toto je, myslím si, že také najťažšie a samozrejme, keď sa toto všetko podarí a ide to a ten cash flow je nastavený dobre, tak tou najväčšou výhodou toho podnikania je samozrejme finančná sloboda, to určite áno. Keď sa to dostane do momentu, že ten podnik je ziskový, tak podnik alebo to podnikanie je ziskové, tak naozaj tá finančná sloboda je tam, je super a určite za mňa, alebo teda okrem aj tej finančnej slobody je ten pocit toho naplnenia, že som niečo vybudoval, tak ako som hovoril, že som to mal odjak živa, že toto je ten pocit, ktorý som chcel ako keby v živote zažiť, že niečo budujem, tak
to podnikanie mi toto dáva. Že to je ono, že som dosiahol vlastne ten môj životný milník. A vlastne žijem ho vďaka tomu podnikaniu. Čiže to sú také dve možno tváre alebo odvrátené strany tej istej mince. Ja som veľmi rada, že sa takto úprimne spomenul, pretože je to asi realita, s ktorou sa vie stotožniť veľa podnikateľov, ktorí majú väčšie týmy, respektíve už si myslím, že táto zodpovednosť nastupuje, keď je tam čo i len jeden človek k tebe. Takže určite toto je veľmi náročné. A možno keď by si tak s odstupom času zreflektoval niektoré také aspekty podnikania, je niečo, čo by si robil dnes inak? To je veľmi tiež taká zákerná otázka, lebo ono, vieš, teraz už tá skúsenosť je po tých 5 rokoch. Samozrejme, tá cesta je vyšlapaná, už niečo máme odžité, odkrútené, ale keď to takto poviem, tak si myslím, že nie. Asi by som nespravil niečo inak a možno tá odpoveď je preto taká, lebo si myslím, že každá tá skúsenosť, ktorú som zažil, ma niečo naučila a aj vďaka tým chybám, ktoré sa stali, som sa ako keby z nich poučil a som tam, kde som. Čiže to, že teraz napríklad sme tu a sme firma o 10 zamestnancov, je to práve o tej ceste, ktorá bola a všetky tie chyby, ktoré sme si tam spolu prežili. A nie len samozrejme chyby, ale celá tá skúsenosť, ktorú sme si prežili za posledných 5 rokov, nás posunula tam, kde sme. Takže áno, mohli by sme tu polemizovať o tom, že a toto keby som bol vedel hneď na začiatku, ale to človek nikdy nevie a nikdy nebude vedieť. Takže preto hovorím, že je to trošku taká záľudná otázka. Asi by som neurobil niečo inak, lebo vďaka tomu podľa mňa rastieme. A ja rastiem ako človek, ako podnikateľ, ako každá tá skúsenosť ma formuje. A ja si myslím, že aj my ako ľudia sa najlepšie asi učíme na tých vlastných chybách, že aj keď je to tá ťažšia cesta, ale možno keby si aj dopredu vedel, že tak, alebo by ti niekto povedal, tak toto určite nerob, tak možno by si aj napriek tomu to vyskúšal, pretože by si veril možno nejakej tej myšlienke toho celého, alebo mal by si nejaký cieľ a to momentum, ako hovoríš, tak by tomu nasvedčovalo. Takže super, to som rada, že hovoríš a že je to aj možno také, ako keby už teraz ako také poznášajúce vedieť, že OK, aj tie chyby proste k tomu patria a nie je to koniec sveta, keď sa niečo v podstate nepodarí, že sú možnosti, ako zotrvať a vyriešiť to ďalej. A určite aj asi takéto tvoje naladenie, by som povedala, je niečo, čo ti pomáha v tom podnikaní. Aj napriek všetkým rizikám, čo si spomenul, aj napriek všetkým ťažkostiam. Máš ešte možno vo výbave, alebo napadajú ti nejaké vlastnosti, ktoré ty osobne máš, vďaka ktorým to zvládaš s ľahkosťou? Spomínal si ten optimizmus. Čo ešte také ti pomáha v tom podnikaní zotrvať, ísť ďalej? No, to pozitívne myslenie je pre mňa extrémne dôležité a veľmi mi dáva silu a že sa snažím, alebo teda nevidím tie veci možno ako niektorí iní môžu vidieť v rámci svojej osobnosti, ale taká asi najväčšia moja výhoda, ktorú ja si myslím a pociťujem v rámci toho podnikania alebo tej mojej osobnosti je, že mám dosť odolnú psychiku a že vlastne psychicky dokážem tie veci ustáť. Veľakrát je to naozaj náročné, či bývajú obdobia, bývajú nejaké zákazy, niečo sa nepodarí, alebo niečo nevinde, alebo proste čokoľvek, tak že ma to psychicky v podstate, že to dokážem psychicky ustáť. Čiže tá psychika je ako keby v tomto veľmi náročná, lebo podnikanie je náročné. Proste podnikanie je náročné, nevieme, čo bude zajtra. Hej. Aj my konkrétne to naše podnikanie je o tom, že my nemáme zákazku, ktorú zakontrahujeme na rok, 2, hej, a to dajme tomu nejakú stavbu a viem, že teraz 8 mesiacov budem mať nejaký cash flow a z tej stavby a viem, že 4 ľuďom viem dať na 8 mesiacov robotu, ale naozaj tu zo dňa na deň nám prichádzajú zákazky. Takže toto je to, čo mi veľmi pomáha, asi tá moja psychika alebo tá odolnosť tej psychiky voči tým vplyvom, ktoré prichádzajú, že sa s tým veľmi, veľmi rýchlo viem vysporiadať a prispôsobiť sa tomu, ako som aj možno spomínal v nejakých predchádzajúcich odpovediach. Čiže toto je
toto je to, čo ja vnímam ako svoju silnú stránku. A taká druhá, čo není moja možno, čo není ako keby moja osobnostná stránka, ale veľká podpora patrí, alebo veľká vďaka patrí mojej manželke Majke za podporu, lebo toto je extrémne dôležitá časť alebo súčasť tej mojej cesty a toho môjho podnikania, že tú podporu mám a že mám teda milujúcu manželku, ktorá vždy ma podporí, vždy ma podrží, postará sa o deti, keď treba, lebo ja naozaj dokážem byť niekedy 16 hodín v práci, fyzicky 16 hodín a potom prísť domov a telefonovať počas toho, ako dajme tomu, mám ísť uspávať ešte, hej, a mala už kričí z izby ockou, už poď a ja ešte telefonujem so zákazníkom, lebo dajme tomu niečo sa nepodarilo alebo treba nejaký problém rýchlo, urgentne riešiť. Takže aj tá podpora je pre mňa extrémne dôležitá. To som tiež rada, že hovoríš, že tá cesta podnikateľa sa totiž častokrát vníma ako taká cesta osamelého jazdca, že ideš sám, brázíš si tú cestu, ale ako hovoríš, že to teda oveľa širší komplex. A ja možno taká otázka na záver, ktorú som nemala pripravenú, ale ako tak o tom hovoríš, tak jednak ty ako osobnosť dávaš vlastne seba do toho podnikania, ale čo to podnikanie dáva tebe? Že kým by si možno nebol, keby to podnikanie nebolo, alebo v čom ťa to obohacuje? Ľudský. No ľudský, presne, ak som ti vlastne hovoril, že ten pocit toho naplnenia, že vlastne ja si žijem svoj sen. Naozaj, že som vlastne ten môj zmysel toho života, ktorý ja som ako keby cítil, že kam chcem ísť, sa mi podarilo dosiahnuť. Čiže toto je podľa mňa to najlepšie, čo človek v živote môže dosiahnuť, že vlastne robí to, čo ako keby chce robiť, to, čo ho baví, to, čo miluje, to, čo ho náplňa. Toto som ja dosiahol a aj vďaka tomu, že teda možno vďaka nejakej svojej osobnosti alebo nejakým čertom, ale aj vďaka tej podpore, tej rodiny a tak ďalej. A toto je moment, ktorý naozaj pre mňa, že si to uvedomujem, ak sme sa možno aj bavili ešte teda nejak pred tým rozhovorom, že je to super, že sú to pre mňa ako keby, že mám teraz najlepšie roky života. Hej, že som prišiel do toho momentu, kedy som začal podnikať a vybudoval som úžasný tím ľudí, s ktorým pracujem, makám a ja si to vlastne extrémne užívam a náplňa ma to. Lebo toto je to, čo som chcel. Wow. Ono asi vďaka takej tej pravidelnej sebareflexii si to človek dokáže uvedomiť, pretože mám pocit, že veľakrát tým životom, tými zamestnaniami, ale aj tým podnikaním ideme proste tak ako keby naslepo a v podstate nevieme, v čom sa cítime dobre, čo nám to dáva, berie a tak ďalej, ale u teba mám naozaj pocit, že to máš zrovnané, že vieš, čo ti to dáva, ale aj teda berie a že vlastne v tom stále vieš sa nejako nestratiť. Takže ja si myslím, že toto bola taká pekná bodka na záver, že sa tak pekne zhodnotil, že tú cestu, ktorú si meral, že sa oplatilo a že naozaj to úsilie, ktoré do toho dávaš, tak vlastne to prináša takú svoju radosť vnútornú a uspokojenie, takže z toho sa veľmi teším. A ešte nám možno povedz na záver, že kde takúto optimistickú osobu ako ty môžu naši posluchači nájsť, na akých sociálnych sieťach možno zdieľaš svoju cestu alebo nápady, firemné záležitosti? Tak máme, samozrejme, už aj my žijeme nejakými tými sociálnymi sieťami, aj keď som dlho možno tomu ako keby, nie že odolával, ale nedával tomu možno takú ako keby vážnosť, tak už dnes jasne fungujeme na Facebooku, na Instagrame, kde si viete dať pipe control, úniky vody a viete si nájsť náš profil, kde sa snažíme zase zdieľať taký náš pohľad z tej našej práce, kde pridávame vlastne nejaké zaujímavé fotky, nejaké zaujímavé videa. Nie je to len o tom, že tam ideme propagovať, čo robíme, ale práve je to skôr také, že chceme aj ukázať ľuďom, ako máme firemnú kultúru, ako sa dá proste taká firma, dajme tomu, riadiť, alebo o čom taká firma je, alebo len niečo zaujímavé zažijeme v tej práci, tak to vytvoríme tomu content, alebo to prezdielame, alebo to uverejníme, že pozrite, a zaujímavá situácia s únikom vody a podobne. Takže na tých sociálnych sieťach určite Facebook, Instagram.
Super, lebo ako veľmi ma mrzí, že práve pre takéto možno technické pikošky tu dnes nebol priestor, takže mala som takú potrebu pre tých, ktorých to zaujíma, táto veľmi špecifická oblasť, teda nasmerovať ich, kde by si o tom mohli pozrieť viac informácií a kto vie, možno do budúcna ešte spolu spáchame nejaký takýto rozhovor. Ja ti, Juraj, veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, za zdieľanie tvojich myšlienok, námetov, ktoré verím, že boli určite inšpiratívne aj pre poslucháčov a že sme možno niekoho nakopli aj tak trocha, aby sa rozhýbal k podnikaniu. Je to určite super za dodučenie a ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie a za tento pekný čas, ktorý sme mohli spolu takto stráviť príjemným rozhovorom. S radosťou, takže ďakujem ti, majte sa teda všetci veľmi pekne, ahojte. Ahojte.